Čaute, bezlepkáči. Je za chvíľu 12 hodín a my o chvíľu vyrážame do Viedne. Dneska zberiem s sebou a dúfam, že to video bude dlhšie a lepšie ako to naposledy z Viedne. Lebo to bolo fakt len, že 2 minúty 3, takže toto bude dúfam dlhšie. Ideme do jedného podniku, ktorého som bola aj minulé a bol strašne dobrý a je veľmi dobre ohodnotený. Dobré recenzie má a dobré jedlo. Takže ideme zase inšpirovať, kam môžete ísť do Viedne sa napapať. Lebo tam bolo naozaj fakt, mi tam veľmi chutilo teda. No, ja som stala asi pred hodinou, reálne, že 10:30 som asi vstávala, pretože som bola fakt unavená. Som spala 10,5 hodiny. Neviem, kedy sa mi to naposledy stalo. Takže asi to niečo znamená, že potrebujem viac si oddychnúť. Takže poďte som na výlet. Nestíhala som ani raňajky, takže v aute sa spolu najeme. Ukážem vám, čo som si kúpila rýchlo na raňajky, čo ešte mám teraz z Rakúska. Neuverte, čo som našla, ja som akorát v jednote ešte. Tento Nesquik, toto, môže len obsahovať stĺpy lepku. A našla som takéto ice coffee slaný karamel. Proste milujem slaný karamel, milujem. A je aj bez laktózy, tak lactose free, takže bez lepku a lactose free, proste musím to vyskúšať. A v tej jednote majú takýto krásny hrnček, proste úplne valentínsky, romantický. Takže, nádherný. No a hovorila som, že som nejaký nestíhala, takže idem si dať toto. To je zo Spáru. Kúpili sme to v Rakúsku, v Spáre, samozrejme. Ale je to super, že vlastne to je rozdelené. A takéto malé čiastky a zabalené zvlášť, takže veľmi praktická vec. Ktoré vám nesedia do vašeho scenára, tak poďme teraz do ďalšej komunikácie, budeme sa porozprávať o mierových My sme skočili ešte rýchlo do rakúskej DMky. Máme tu tukovinovú, čo je bezlepková pseudoobilnina za 4 €. A tento pakel vám vydrží fakt, že niekoľko mesiacov. To nemá využiť z furt rýžu a zemiaky, tak to si vyskúšajte kinovú. A mám tu aj v tejto farebnejšej verzii. Ja som si objednala chicken filet s risotom z... Čoho to bolo risotto? Cvikle. A tuto kolega má rezeň nejaký bravčový, takže možno, aké to bude.
hodnotím podnik, za mňa obsluha fakt, že veľmi milá. Jedlo fakt dobré. Ja som bola s tým risottom spokojná, aj s tým mäskom. Bolo dobre spravené, hralo to chuťami. Bolo to bezlepkové, bez laktózy. Takže za mňa hlavné jedlo 8 z 10. A potom som mala ten dezert, lava cake. Ten nebol zlý, ale to hlavné jedlo bolo lepšie. Takže tomu by som dal tak možno, že 7 z 10. Ale podnik super, takže určite môžete zájsť, keď budete vo Viedni. Odporúčam vám to. Ja som pri obchode Jim Beam, proste on už reálne existuje. Nájdete ho pri opere vo Viedni. To prvý obchod, ktorý proste real. A ja Jim Beam už kúpujem proste roky, keď cvičím, to už 6 rokov, 7 možno. A musel som ho ísť pozrieť, proste mal tam oblečenie, mal tam suplementy, mal tam všetko, čo posielate na stránke, ale proste mal to úplne vymakané, tak sa poďte sa vám pozrieť donútra. Za mnou je akorát Hofburg a zaujímavosťou je to generálne prístupné zadarmo. Táto oblasť tu, že tu Sisi s Františkom, je tu Sisi múzeum, ktoré na budúce chcem navštíviť. A je to veľmi pekné. A akorát to nejaká svadba. Tuto, niekde za mnou. A tu sme boli na týchto trhoch. Dá sa to korčulovať a je tento vlastne veľký kostol, alebo čo to je? Keď budete vo Viedni, tak skočite do tohto Café Mozart. Tu je za mnou. Mám tam brutálne bezlepkové koláčiky. Aj bezlepkovú ponuku, takže ja som tam bola predtým, bolo to fakt, že mega.